Vítam vás na 13. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 9. Ospravedlnila sa pani hlavná kontrolórka. Dovolím si vás oboznámiť s programom dnešného rokovania. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov, schválenie plánu hlavných úloh civilnej obrany, obstaranie územného plánu obce Borský Svätý Jur, zmeny a doplnky číslo 1, ďalej je to pošta, opätovná žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia a je tu žiadosť o odkúpenie pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, to je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ja navrhujem, aby sme do programu zahrnuli aj ďalšie body. Avizovali sme zmeny územného plánu. V dnešnom programe budeme schvaľovať obstaranie územného plánu, respektíve zmeny a doplnky. Navrhujem, aby sme do uznesenia, navrhujem, keď hneď po uznesení, pokiaľ ho schválime, aby sme schválili ďalšie uznesenie, ktoré na to bude nadväzovať, aby obec vyhlásila verejné obstarávanie tak, aby do termínu budúceho zastupiteľstva, čo je 6.4., bolo už vyhlásené verejné obstarávanie. Takže navrhujem doplniť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure. Dobre, tak do programu. Dobre, ale aj verejné obstarávanie, aby bolo vyhlásené do ďalšieho obecného zastupiteľstva. O tom ide. Dobre, a ešte mám jeden ďalší bod. Na pracovných poradách sme viackrát riešili rozvojové projekty obce, rozvojový obecný podnik, ktorý by tieto projekty riešil. Doteraz sme sa nedopracovali k žiadnym konkrétnym záverom. Preto navrhujem prijať uznesenie. Navrhujem zaradiť do programu schválenie dočasnej komisie, ktorá by pripravila všetko potrebné pre zriadenie a činnosť takéto organizácie. Ďakujem. Dobre, takže navrhujem zrušiť vyvesený program, ktorý bol otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov, schválenie plánu hlavných úloh CEO, obstaranie územného plánu, zmeny a doplnky číslo 1, pošta, žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia, žiadosť o odkúpenie pozemku inžinier Milan Selecký, diskusia a záver. Navrhujem zrušiť tento program. Kto je za? Ďakujem. Navrhujem, aby sme schválili program dnešného zasadnutia. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a obyvateľov. Schválenie plánu hlavných úloh CO. Obstaranie územného plánu obce Borský Svätý Jur, zmeny a doplnky číslo 1.
verejné obstaranie na obstaranie územného plánu, zriadenie dočasnej rozvojovej komisie na prípravu a činnosť obchodnej organizácie obecného podniku. V pošte máme opätovnú žiadosť o udelenie súhlasu s usporiadaním kultúrno-spoločenského podujatia Rokový festival a máme tu žiadosť o odkúpenie pozemku inžinier Milan Selecký. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto programu. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pána Holúbka Petra a pána Jozefa Baláža. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu bude robiť pani Martina Sýkorová. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 26. februára. Uznesenie číslo 129 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo zrušilo program rokovania obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 130. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure konaného 20.1.2020. Uznesenie číslo 131 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice magistru Ľubicu Uhrovú a magistra Branislava Baláža. Uznesenie číslo 132 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii nezostali žiadne uznesenia. Uznesenie číslo 133 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o kontrolnej činnosti za rok 2019. Uznesenie číslo 134 z roku 2020 zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 135 z roku 2020 takisto je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo členov poverených na vykonávanie preventívnych protipožiarnych kontrol. Preukazy členov kontrolnej skupiny máme pripravené. Preventivár nám musí doložiť ešte číslo občianskych preukazov, aby sme ich dopísali do preukazu, aby mohli kontroly vykonávať. Uznesenie číslo 136. Obecné zastupiteľstvo neschválilo usporiadanie kultúrno-spoločenského podujatia Rokový festival. Uznesenie číslo 137. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj obecného pozemku Pavlovi Čechánkovi. Uznesenie číslo 138. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj časti obecného pozemku Dušanovi Fojtlovi. Uznesenie číslo 139 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj obecných pozemkov číslo 7533 a parcely číslo 7532/1 inžinierovi Petrovi Rótovi, bytom Bratislava. Uznesenie číslo 140. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj obecných pozemkov číslo 670/2 a číslo 670/1 Ľubomírovi Macejkovi, bytom Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 141. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj obecného pozemku číslo 670/1 Kristine Brančíkovej, bytom Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 142. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj časti obecného pozemku číslo 14054 v jednej dvadsatine zo 400 metrov štvorcových Milanovi Macejkovi, bytom Borský Svätý Jur. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 134 z roku 2020 a číslo 135 z roku 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem.
Poslanci obdržali plán hlavných úloh obce Borský Svätý Jur pri uskutočňovaní civilného núdzového plánovania na úseku krízového riadenia civilnej obrany obyvateľstva, hospodárskej mobilizácie a obrany štátu v roku 2020. V roku 2020 obec Borský Svätý Jur kontrolu mať nebude, nakoľko kontrolu zameranú na plnenie úloh na úseku krízového riadenia civilnej ochrany obyvateľstva a hospodárskej mobilizácie sme mali 6. júna 2018. O výsledku som informovala obecné zastupiteľstvo. Má niekto nejaké návrhy k tomuto plánu? Ak nie, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán hlavných úloh obce Borský Svätý Jur pri uskutočňovaní civilného núdzového plánovania na úsekoch krízového riadenia civilnej ochrany obyvateľstva, hospodárskej mobilizácie a obrany štátu v roku 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom je schválenie územného plánu zmeny a doplnky číslo 1. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie zmien a doplnkov územného plánu obce Borský Svätý Jur. Zároveň poveruje štatutára obci, ktorý v rámci preneseného výkonu štátnej správy zabezpečuje funkciu stavebného úradu obstarať zmeny a doplnky územného plánu prostredníctvom odborne spôsobilej osoby v súlade s paragrafom 2a stavebného zákona. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz sme doplnili bod programu. Jedná sa o verejné obstarávanie. Nakoľko tento bod navrhol pán Vlk, tak poprosím ho, aby sa k tomuto bodu vyjadril. Ja som navrhol pridať jeden bod po schválení tohto uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure žiada vyhlásiť verejné obstarávanie na územný plán zmeny a doplnky číslo 1/2020 do 27.3.2020, respektíve do termínu budúceho obecného zastupiteľstva, čo je 6.4. 27.3. dátum je určený podľa toho, že to je piatok a je to posledný termín taký vhodný pred nasledujúcim obecným zastupiteľstvom, ktorý je 6.4. Čiže pondelok. Dobre, pán Blok preniesol uznesenie. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, ktoré predniesol pán Vlk. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure zriaďuje dočasnú komisiu podľa článku 10 zásad pre zriaďovanie a činnosť komisie obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure. Úlohou komisie bude pripraviť návrh zloženia predmetu činnosti personálneho obsadenia a fungovania obchodnej spoločnosti s majetkovou účasťou obce Borský Svätý Jur. Dočasná komisia je povinná predložiť tento návrh obecnému zastupiteľstvu najneskôr do 18.5.
2020. Obecné zastupiteľstvo volí predsedu dočasnej komisie pani Martu Hronkovičovú. Za členov komisie volí Dušana Hudeca, Juraja Smolára a Petra Vlka. Činnosť dočasnej komisie pripraviť predmet činnosti podľa zoznamov voľných, viazaných a reveselných živností, stanoviť majetkovú účasť obce v spoločnosti 100%, 50% alebo menej, návrh výšky investície obce, peňažný vklad alebo nepeňažný vklad, pozemky, budovy, návrh finančného plánu, predpokladané príjmy a výdavky, pripraviť návrh spoločenskej zmluvy, pripraviť návrh obsadenia štatutárneho orgánu a dozornej rady, pripraviť návrh personálneho obsadenia, zamestnanci, dohodári a podobne. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť. Spoločnosť MP Logistik ako hlavný organizátor rokového festivalu Orgazma Rock Fest plánuje v dňu 21. a 22.8.2020 uskutočniť kultúrne podujatie so živou produkciou domácich a zahraničných kapiel, a to tak, ako minulý rok v priestoroch kempu. V súčasnosti máme udelené súhlasné stanovisko a povolenie štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky na uskutočnenie tohto podujatia. Taktiež sme v rokovaní so súkromnými vlastníkmi nehnuteľnosti na prenájom pozemku v ich vlastníctve. Dovolíme si upozorniť aj na skutočnosť, že minulý rok nám obec Horský Svätý Jur bez problémov tento areál prenajala, kde predstavitelia obce zaujali kladné stanovisko s odôvodnením, že sa konečne začne areál využívať na účely, ktorý je de facto určený, teda na rekreáciu a zábavu širokého okruhu obyvateľstva. Vzhľadom na skutočnosť, že zo strany predstaviteľov obce bola už v roku 2019 prezentovaná skutočnosť, že radi prijímajú akúkoľvek aktivitu občanov na využitie tohto areálu, bolo prisľúbené, že aj v roku 2020 nám ako organizátorom budú ústretoví. Zmluvne zaviazať účinkujúcich a kapely je veľmi náročný proces, ako z časového, tak aj finančného hľadiska. A preto už po ukončení festivalu v roku 2019 bola rozbehnutá príprava na ďalší ročník, kde sme očakávali slúbenú aktivitu a pomoc zo strany obce. Podotýkam, že na tieto účely sme už zaplatili značný rozsah finančných prostriedkov. Vzhľadom na uvedené skutočnosti žiadame, aby obecné zastupiteľstvo opätovne prerokovalo našu žiadosť a udelilo nám súhlasné stanovisko s organizovaním festivalu. Nech sa páči. Ja sa hlásim za finančnú komisiu, kde sme túto žiadosť prejednávali. Bavili sme sa síce už aj ako poslanci na poradách o tejto akcii. Napriek tomu členovia finančnej komisie odporúčajú prehodnotiť prenájom poslancami a v prípade doloženia súhlasných stanovisk od súkromných vlastníkov pozemkov v kempe, v prípade, že to bude doložené, tak to schváliť. Ostatným potom na poslancoch. Ďakujem. Hej, nech sa páči, vy máte s tým festivalom niečo spoločné? Ja tam, že nemám s tým nič, ale ako v podstate... Chcel by som sa spýtať ako občan v podstate, že či obec má záujem alebo nemá záujem poskytnúť tento objekt na takéto kultúrno-spoločenské podujatia. Ak nie, tak není k tomu čo dodať, ale ak áno, prečo nehľadať cestu, ako to zrealizovať, pretože každá akcia obec nejakým spôsobom zvýrazní, je zviditeľní a pritiahne ľudí. A naozaj tie tomky dlhodobo nie sú využívané, aspoň čo mám informáciu, nie som tu dlho v tejto obci, ale pamätám si ešte ako dieťa, som sem chodil a využívalo sa to. Na poslednom zasadnutí bola diskusia a podmienka, že prečo sa to nedá realizovať, bolo, myslím, že 63 amperový istič. Pani starostka, vy ste hovorili, že proste západu slovenskej elektrárne niečo takéto nevedia zabezpečiť. Áno. Dobre, lebo... Aha, takže táto problematika je vyriešená. Prosím. Istič není problém. Problém je to, že tam sú pozemky
Dobre, tak v podstate môj príspevok týmto padá, lebo mal som jedno riešenie a teda už je to na vás, ako sa to bude riešiť, keďže už majú usporiadatelia tie pozemky vyriešené. Ďakujem. Vážené zastupiteľstvo, my žiadame prenajať iba obecný pozemok. My tých vlastníkov 4-5, my vám ich doložíme ako, len vlastne je to naše... Momentálne sme v rokovaní, máme to povereného nášho právnika, čiže je otázka možno týždňa, kedy tie súhlasy budú doložené. Čiže v prípade, že tie súhlasy budú doložené, to je jediná podmienka zastupiteľstva, aby bola schválený náš festival. Pretože ako sme písali v žiadosti, stalo to nemalé finančné prostriedky už teraz a bolo by to pre našu firmu likvidačné. S tým, že minulý rok nám bol udelený vlastne súhlas tak, a bolo nám prisľúbené, že nemal by byť s tým problém, tak sa pýtam, že či je toto jediná z tých podmienok, aby nám to bolo udelené. Úplne jednoznačné, sú tam aj občania, ktorí nemajú súhlasné stanovisko s poriadaním tohto rokového festivalu, takže... Čítal som aj to vyrozumenie nejakého okresného úradu životného prostredia, že teda boli takisto, myslím, že na posledný rok ako zohľadili to, že ste mali nejaké výdavky na to. Takže takto. Viete asi, že tam bola nejaká petícia, boli sme my aj v podstate nejaká intervencia bola to, aby sme toto neschvaľovali, že je tam hluk, je to chránená krajinná oblasť, takže s týmto ohľadom. Dobre? Ten papier máte priložený k tej žiadosti. Ste spomínali, že vám bolo prisľúbené, že vám to bude schválené. Ako kým to bolo prisľúbované? Ale aj z tej strany o obce. Že zo strany obce, že vám to bolo prisľúbené, že minulý rok, že to bude aj tento rok schválené. To ste hovorili, nie? Áno. My sa o tom hovorili, že my sme to videli ďalšie ročne. No a to sa pýtam, že s kým? A do 20 pani starostku, jak sa bavila s vami? No lebo... No lebo my sme mali takú diskusiu, lebo viete, že je to sporné, sú tam chatári, ktorí sa to nepáči, je to také na hrane, no. Takže a na budúce možno by bolo lepšie dať si to najprv schváliť trebárs aj obcov a v prípade, že uvidíte, že sa to tu neschválí, tak potom zbytočne nakladať nejaké finančné prostriedky. Ďakujem. Peniaze povolenia a to... Nielen tie povolenia, my chceme spraviť festival,
vlastne sú uvedené tie záujmové platby a vlastne tie odišli. Takže je to pre nás aj také, viete, taký trošku nátlak, tak aby sme sa tomu vyhli. Myslím si, že tak, ako bolo od toho životného prostredia ako vyjadrené, že je posledný rok, tak skúsme sa k tomu tak postaviť, že teda s ohľadom na vaše investície, ak tak. Nech sa páči. Ja som jedna z tých, ktorá vlastne teda ten pozornok tomu VP, spoločnosť podobne na Štyriakách, prístup na pozornok, ktorému ani ja sama nemám prístup. Ja by som sa chcela spýtať, kedy mi bude teda dovolený prístup v svojom pozorniku. Takým spôsobom. Lebo mám pozornok pod zamkom, áno? Takže chcela by som mať k nemu prístup a užívať ho. Mám vážnych záujemcov o odkúpenie, bohužiaľ nemôžem robiť ďalšie kroky, keď sa nemôžeme k pozemku dostať. A to je na rokovanie ďalšieho obecného zastupiteľstva, aby sme sa k tomuto problému vyjadrili. Myslím, že som to tu nadnesla. Áno, to je pravda. Keď to bolo, tak teda prosím, aby to bolo zapísané, že teda žiadam konečne o vyjadrenie. A nejaký postup, lebo ide čas. Obecné zastupiteľstvo sa musí k tomuto problému vyjadriť, či má záujem odkúpiť pozemok alebo vymeniť pozemok. Dobre, ja súhlasím, že aby to bolo zapísané na konalo. My sme sa nestretli, ale určite nebudem súhlasiť. Minulý rok sa ma nikto nepýtal. Vy ste mali prenajať len obecné pozemky, áno? A teda užívali ste aj súkromné. Vy povedali, že ste boli upozornení, že sú tam súkromné pozemky. Tak teraz neviem, kto hovorí pravdu a poklame. Tak si to teda nejak zosúľať to. Niekde není pravda. Dobre, ďakujem pani Kadlicová. Jaké? Jedine schváliť alebo neschváliť. Dobre. Takže odložíme do ďalšieho. Áno? Dobre, takže doložiť všetky súhlasné stanoviska alebo nájomné zmluvy alebo dohody. Nie, máte sa veľmi vytúčne, môžeme mať aspoň prísup, že to bude voľko, aby sme využili celú akciu, my vám doložíme veci, ale musíme spustiť predaj. Je to nemalá problém.
bohužiaľ, tak poslanci akože s prísľubom to akože nesúhlasia. Prísľub, že keď bude vydokladované, tak to bude spálené. Áno. Problémy boli minulý rok už s tou petíciou, a teda zisťovali si, či máte povolenie z ministerstva a podobne, čiže už tedy tam boli problémy. A my by sme teda od vás očakávali, hlavne ten minulý rok, teda keď ste plánovali tento rok ďalšiu akciu, že teda prídete medzi nás a my naozaj nemáme problém komunikovať. Odkomunikovať sa dá všetko, len toto je obrovský problém teda z vašej strany, že ste naozaj neprišli. A keď vám niekto len tak do očí prislúbi, že tak dalo by sa možno, tak to je naozaj v rovine dohadov, takže naozaj. A my z našej pozície, my sme za to zodpovední potom, čo odhlasujeme, takže pozor na to, že to není len tak. A čo my máme potom? Čo vy teraz a čo my potom? To je naša zodpovednosť, naozaj. My to takisto nemáme jednoduché, vy ste nás teraz dostali do takej pozície, že dostávate nás do situácie, kedy my vieme, že je tam podpísaná petícia občanmi Tomiek, chatármi. Vy hovoríte, že tu bol nejaký prísľub z obecného úradu, od starostky, o ktorom nevieme. Operujete tu s tým, že budete mať schválenie od všetkých klientov, všetko len bude. Až to budete mať, prineste to a my sa tomu budeme venovať. Ide o to, že nemôžeme my operovať s tým, že dobre, tak my vám to spálime a vy nám to budete dokladať, dajme tomu až do augusta alebo dokedy. Nie, tak toto nefunguje. My musíme, až to budete mať na papieri schválené od všetkých, že toto si môžete od nich prenajať, tak sa tomu budeme venovať. Fakt. A ja ďakujem. Ďakujem. Ktorý sa hlasí? Áno. Môžeme ešte povedať niečo? Ja som Vladimír Moza, bývam tu v tomto tretím, štvrtým rokom. Relatívne mladý, takže ma nepoznáte, teda mladý občan. Vladimír Moza, moje meno. Bývam na konci smer Šaštín. Tam, tým smerom. Berte to naozaj ako pohľad nezainteresovaného. Áno, sledujem tu 3-4 strany, ktoré majú záujem niekto niečo riešiť, niekto proste sa vyhovára. Prečo nehľadáte nejaké spoločné riešenie? Nehovorím teraz, neviem historicky, ako to bolo a tak ďalej, ale tuto teraz som sa s pani rozprával, že aj ten kemp naozaj, že má možno od 70. rokov je. Áno, pôvodní vlastníci, ktorí ešte v tých 70. a 60. rokoch tam boli, predpokladajme, že možno sú, možno nie. Noví vlastníci, ktorí tam prišli časom, v 80-tych, 90-tych rokoch, prišli, že je tam vodná nádrž a je tam kemp. Čiže nemôžu sa nejakým spôsobom úplne vyhovárať, že absolútne odmietať nejaké tie kultúrne spoločenské akcie. A zase na druhej strane zviditeľniť obec a na druhej, zase alebo na tretej strane sú to organizátori, ktorí vám za to zaplatia. Čiže je to príjem do obce. Upracujú ten areál a verte mi, ak by došlo k nejakému poškodeniu, čo už tam je dlhodobo, možno nejaké tie náznaky, či už polamaných hlavičiek, pri odovzdaní a prevzati je možné, že sa tam dá niečo do poriadku. Jako v zásade by som neuzatváral tú problematiku. Môj názor. Ďakujem. Problematiku zrejme poslanci mysleli tak, že neuzatvárajú. My sme na pracovnej porade riešili, kedy sa stretneme na ďalšom zasadnutí obecného zastupiteľstva. A mali sme tu dva termíny, 23.3. a 30.3. Poslanci, ktorí boli prítomní, schválili termín 30.3.
Neviem, či teda všetkým vyhovuje tento termín, ale zatiaľ nevidím nejaké negatívne stanovisko. Takže do toho 30.3., keď doložíte všetky tieto, tak poslanci, alebo poslanci máte nejaký iný návrh, ideme hneď hlasovať, či za, alebo proti, alebo nie. Dobre, ďakujem. Takže asi tak. Ďalej tu máme žiadosť pána inžiniera Seleckého s manželkou, bytom Čakany, ktorí si požiadali o odkúpenie obecného pozemku. Nakoľko úplne celý pozemok pod chatou nemajú vysporiadaný, doložili rôzne doklady. Je to vynetie poľnohospodárskej a lesnej pôdy, ale nedoložili doklad o zaplatení tohoto pozemku. Čiže po vzájomnej diskusii sme dospeli k tomu, že pán Selecký s manželkou požiadali o odpredaj pozemku. Geometrický plán síce dali urobiť, ale ten bol na 46 metrov. Žiadali odkúpiť 40 metrov. Chata je postavená vo výmere 38 metrov. Nakoniec mailovou komunikáciou sme sa dopracovali k tomu, že pán Selecký s manželkou požiadal o odpredaj pozemku vo výmere 38 metrov. Čiže takto si dovolím aj navrhnúť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zámer odpredať časť obecného... Áno, zámer. Odpredať časť obecného pozemku parcela registra C číslo 5650/1 o výmere 38 metrov štvorcových inžinierovi Milanovi Seleckému bytom 930-40 Čakany číslo 187. Doplníme a manželské Lídii. Dávam hlasovať, kto je za... Prosím? To je v zmluve. To je v zmluve. Áno, nech sa páči. Ak je nejaký majetok štátny alebo obecný, nie je možné. Najprv je potrebné, aby bola možnosť ponúknuť všetkým odkúpenie toho majetku. Čiže ak sa musí sa schváliť najprv zámer, až potom sa môže schváliť odpredanie konkrétnej osobe, pretože a ten záver nemôže byť na konkrétnu osobu, čiže ak to uznesenie má byť obecné zastupiteľstvo, schváluje zámer odpredania pozemku, tak tam nesmie byť uvedená konkrétna osoba, musí to byť minimálne 30 dní vyvesené na verejne prístupnom mieste, oznámené, a každý, kto má záujem o ten pozemok, môže dať svoju ponuku, až tá ponuka, ktorá vyhrá, tak až vtedy môže obecné zastupiteľstvo alebo nejaký štátny orgán odsúhlasiť o predaj výťazov. Pán inžinier, ešte doplním, že tento pozemok je predávaný z dôvodu hodného osobitného zreteľa, nakoľko pán Selecký už má postavenú chatu a čiže nemá vysporiadaný len pozemok pod chatou. Ale nemusí sa to predávať. Aj tak, že to obecne podokladá. Áno, to je pravda, ale viete, akože... Musí strpieť úkony obce a všetky, takže ak tam nie je pozemok. My sme doteraz, hej, akože tieto... Áno, áno, ten zámer z dôvodu hodného osobitného zreteľa, tak asi. Dobre. Poprosím poslancov, aby hlasovali, kto je za odsúhlasenie tohto zámeru. Ak je tam vecné bremeno, tak v tom prípade je to osobitný zreteľ. Ak tam vecné bremeno nie je, tak... Nie je zapísané bremeno, on má postavenú chatu. Tá chata nemá pozemok. Doteraz sme proste vždycky takto akože postupovali. Máme v zásadách hospodárenia určenú aj sumu, ktorú teda budeme schvaľovať na budúce.
Takže doteraz sme takto vysporiadávali tieto pozemky. Nech sa páči, pán Prnka. Ale tam, ak sa nemýlim, tak tam už bola žiadosť dávaná ešte v nejakom 87. ešte na MNV, čiže toto už je iba dokončenie procesu, toto nie je nový proces. Toto je dokončenie procesu, ktorý sa nedokončí. A vlastne obec získala týmto prenosom iba, jak sa povie, záväzok, ktorý by mala dokončiť. Čiže to nie je nová žiadosť. Áno, hej, bolo to doložené, práve som všetky doklady predložila. Tam bolo len vyňaté poľnohospodárska lesná pôda. Ale nakoniec my sme si to s pánom inžinierom, ktorý teda pracuje niekde v Albánsku, ťažko sa s ním akože komunikuje, ale mailovou komunikáciou sme si to vydiskutovali a on súhlasí s odkúpením tých 38 metrov štvorcových, lebo tá chata je skutočne maličká. Dobre, poprosím poslancov, aby sme hlasovali za navrhnuté uznesenie. Schvaľujeme zámer. Zámer? Zámer schvaľujeme. Zdržal sa? Je proti? Ďakujem. Treba aj pre občanov udávať, aké sú pomery, kto bol za, kto proti a kto sa zdržal. Lebo to je jak nemenivadlo. Keď to doma počúvam alebo pozerám, tak sa nedopatrá, kto dvihol ruku a začal. Keď som si ich čítal, tak ma tam premenovali a blbosti sa tam píšu, tak ako neviem, tak radšej by bolo, že sa verejne odprezentuje, koľko bolo za, proti a zdržalo sa. Stačia čísla za, proti, zdržalo sa. Už som to niekoľkokrát hovoril. Ja sa tým zúbla nevidím, kto tam vyhol ruku, alebo nie. Dobre, toto uznesenie za bolo Marti. 8. Zdržal sa 1. Ďakujem. Bratislavská vodárenská spoločnosť oslovuje obce mailom, že má záujem podporiť obce v územnej pôsobnosti vo veci prípravy projektových dokumentácií technickej podpory pri žiadaní dotácií, prípadne participácií na budovanie novej vodárenskej infraštruktúry za účelom aktualizácie údajov o jestvujúcich, nejestvujúcich pripravovaných vodovodoch a kanalizáciách sme vyplnili dotazník. A ďalej bolo uvedené, že v krátkom čase sa s nami skontaktuje poverený zamestnanec odboru investícií BVS, ktorý s nami prekonzultuje potrebné údaje a informácie pre potreby databázy BVS. Na konci januára sme začali riešiť havarijnú situáciu v obecných lesoch. Čistíme les pri kríži smerom na Tomky a aj na 14. Z neho drevnú hmotu štiepkujeme, drevo vhodné na kúrenie predávame našim občanom a po vyriešení havarijnej situácie budeme lesy prerezávať a tým sa dostaneme do situácie, že lesy budeme postupne udržiavať a konať v zmysle lesného hospodárskeho plánu. Úrad podpredsedu vlády nám schválil dotáciu Wi-Fi pre teba a uzatvorili sme zmluvu. 21. januára bolo zasadnutie okrskovej volebnej komisie. 24. januára sme vyhodnotili jurské deti, ktoré navštevujú atletický klub. A 25. januára v kinosále kultúrneho domu bolo vyhodnotenie detského bežeckého pohára. 29. januára sme otvárali obálky na súťaž vo vývoze odpadových vôd, kde sa prihlásili dve firmy. Táto súťaž bola zrušená. O 29. januára o 15. hodine pred kongresovým centrom v Senici nám bolo dané do užívania vozidlo Iveco Daily a o týždeň bolo školenie k obsluhe tohto vozidla. 31. januára o 10. hodine sme s poslancami pánom Vlkom, Holubekom, pani Hromkovičovou sme sa stretli so zástupcami firmy Topas, ktorý sa zaoberá výrobou a montážou čistiarných odpadových vôd.
4. februára a 5. februára sme odstraďovali popadané stromy na cestách a medzi chatami v chatovej oblasti pomocou plošiny. 4. februára bola pracovná porada poslancov. 12. februára bolo školenie k voľbám na okresnom úrade v Senici. 13.2. bolo otváranie obálok na vývoz odpadových vôd pre obec Borský Svätý Jur. Súťaž vyhrala firma Flytip Senica, ktorá ponúkla najnižšiu cenu. 17.2. sme pokračovali v odstraňovaní stromov, ktoré ohrozovali chaty. 24. februára sme sa s poslancami stretli na pracovnej porade a 29. februára boli voľby do Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré prebehli v poriadku. Týmto by som program vyčerpala a otváram diskusiu. Nech sa páči. Dobrý deň. Keďže sú zmeny v legislatíve v zákone 131/2010 zákon o pohrebníctve, obec by mala všeobecne záväzným nariadením ustanoviť ochranné pásmo pohrebiska. Obec vo všeobecne záväznom nariadení určí šírku ochranného pásma pohrebiska v rozsahu najviac 50 metrov od hranice pozemku pohrebiska. Pravidlá umiestňovania a povoľovanie budov stavieb v ňom so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanovie činnosti, ktoré nie je možné v ochrannom pásme vykonávať počas pohrebu. Ide o to, navrhujem týmto, aby sme prijali uznesenie, že obecný úrad pripraví VZN o pohrebníctve z dôvodu zmeny legislatívy zákonu 131/2010, ktoré bude upravovať presne určenú hranicu a detaily, ktoré som uvádzal v tejto informácii. Áno, my sme sa na pracovnej porade bavili o tom. Ja som požiadala aj poslancov, aby sme po ukončení obecného zastupiteľstva zostali na krátku pracovnú poradu. Doniesla som nejaké materiály a kde poslanci nech určia proste túto šírku ochranného pásma. Dobre, takže tomuto sa budeme venovať hneď po skončení. Áno, potom, hej, dobre, ďakujem. Ďakujem. Uznesenie ale môžeme prijať, nie? Dobre. Navrhujem uznesenie, aby obecný úrad v Borskom Svätom Jure pripravil VZN o pohrebníctve z dôvodu zmeny legislatívy zákona 131/2010, ktoré bude upravovať presne určenú hranicu a hneď to bude. Áno. Ustanoviť ochranné pásmo pohrebiska, určí šírku ochranného pásma pohrebiska v rozsahu najviac 50 metrov od hranice pozemku pohrebiska, pravidlo umiestňovania a povoľovania budov a stavieb v ňom so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanoviť činnosti, ktoré nie je možné v ochrannom pásme vykonávať počas pohrebu. A ďakujem. Dobre, Dušan, tu si navrhol ako uznesenie, môžem to dať schváliť, áno? Poslanci dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Hlasovanie prebehlo, 9 poslancov je za. Ja by som rád ešte doplnil, my sme mali na finančnej komisie, a v podstate aj poslanci dostali žiadosť základnej školy o spevnenie cesty k septiku a úprava plôch po výstavbe plota. Tak finančná komisia sa k tomu vyjadrala poslancom aj poslancom. Finančná komisia odporúča zaradiť dodatočné náklady do rozpočtu obce
a po ukončení aktuálne prebiehajúcich výkopových a odvodňovacích prác v areáli školy odporúča obhliadku stavebnou komisiou a určenie riešenia s využitím pracovníkov obecného úradu. Toľko v tej žiadosti o čo tam bola úprava toho pozemku, o čo tam bol plot robený. Ceniť, pretože viacerým firmám. Stavebná komisia by mala rozhodnúť o riešení. Ja by sa tam dobre. Tam môže byť pánová cesta, môže tam byť makadamová cesta, môže tam byť dobre. Dobre. Takže príjmeme uznesenie, že stavebná komisia do zasadnutia nasledujúceho zastupiteľstva podá návrh na riešenie. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, 9 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Ja som na minulom zastupiteľstve poprosila pani kontrolórku o kontrolu nákladov firmy ASA a ND Kratochvíľ. Povedala mi, že poprosiť ju môžem, ale nemôžem kolovať, čiže týmto by som navrhla ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo poveruje hlavnú kontrolórku na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu z našej obce. Kontrola by mala obsahovať napríklad periodicitu odvozov a kým, podmienky oprávnenosť účtovaných nákladov, kontrolný orgán pri výkone týchto služieb, aké príjmy má obec zo zhodnotenia určitých komodít, napríklad sklo, elektropapier, plasty, železo. Detailnejšia kontrola by sa mala týkať roku 2019 a za roky 2018 a 2017 bežná kontrola, teda celková suma za odpad ročne, príjmy zo zhodnotenia odpadu. To by som asi preposlala potvrdenie, čo by som si predstavovala, takže asi toľko, že by sme prijali uznesenie. Ďakujem. A termín tak rátam, nakoľko je teraz asi práce neschopná, tak do nejakého mája. Tam je v maji nejaké zastupiteľstvo? Koľkého? 18. Tak do 18. maja dajme termín. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 9 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Nech sa páči. Ja by som v tejto súvislosti, takisto sme to preberali aj na finančnej komisii, keďže pani kontrolórka vykonávala pre nás aj nejaké ďalšie kontroly, ktoré sme mali, myslím si, že nad rámec jej úväzku, tak by sme navrhovali jednorazovú odmenu jej, nakoľko aj v podstate, čo tu u nás pracuje, tak myslím, že nebola odmenovaná, tak jednorazovú odmenu za jej prácu, ktorú vykonala prostredníctvom týchto kontrol. Finančná komisia navrhuje 400 eur, pokiaľ máte niekto iný návrh, poprosím vás. Či máme v rozpočte, baviť sme sa s ekonomkou obce, mali by byť v tejto rozpočtovej položke aj financie na obmenu. Myslím, že to nie je taká vysoká suma. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia, ktoré navrhol pán Holubek.
sa o výšku 400 eur. Áno, hlasujem, kto je za prijatie tohto uznesenia. 9 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Bez mikrofónu to nemá význam, pretože to nedá počuť. Prosím. Dobre, je ma počuť dobre. No takže takýto problém je u nás, že ešte po minulé roky sa jednalo o tie výtoky smerom od križovatky, teda po našej ulici, ale zo strany pani starostky obce, ja myslím, že to bolo v poriadku, že dokonca tam pracovníci obce aj zameriavali, že sa urobí teda riadna cesta, už taká lepšia, nielen tie výtoky. Ale potom v tom decembri, keď zastupiteľstvo ste schvaľovali ten obecný rozpočet na rok 2018, tam sa jednalo o z rezervného fondu o nejakých 200 tisíc, tak finančná komisia rozhodla, že bolo tam dané na tý tomky tých 11 tisíc a dalo sa len 6-5, myslím, sa krátilo. A poslanci ste rozhodli tak, ale teraz sú tu v tejto období sú tu 4 noví, tak aby boli informovaní. A teda 5 bolo za a len pán Šimon Kadlis sa bol proti. Ale teda ja som bola zvedavá, že teraz ako dali, že či aspoň tie výtoky, keď nie cestu, lebo naozaj je to tam špatné. Ešte dobre, že súčasní poslanci to urobili tak, že naozaj tie skládky, ten odpad zmizol, dneska aj tam parkujú auta, keď idú do kostela a v podstate, keď tak budete prechádzať, tak zistíte, že vlastne už sa tú stranu viacej jazdí ako tým, že už každý hľadá to, že jedno koleso ide tam a jedno tam, takže tak aspoň tie výtoky, že či nejaký ten prísľub, alebo že keď zvykne sa to robiť na jaro. Ďakujem, pani Dúfková. Ja tu oboznámim poslancov, to bolo v predchádzajúcom ešte roku, v roku 2018. 2017 na rok 2018. Chceli sme tam urobiť akože komplet koberec od kaplnky po dom pani Dúfekovej, ale vtedy sme tam navrhli 11 tisíc do rozpočtu, potom poslanci túto sumu o 6 tisíc skrátili. Čiže na výtoky nám ostalo 5 tisíc, ale potom tým pádom už sme tam nemohli dostať firmu, ktorá teda akože by túto prácu za túto sumu spravila, takže sme tieto peniaze použili na výtoky niekde inde. V tohto roku v rozpočte, čo sa týka výtokov, nemáme tam finančné prostriedky, tak poprosím finančno-rozpočtovú komisiu, aby sa pozrela, lebo už druhý rok výtoky v dedine nerobíme, nakoľko tam neboli pridelené finančné prostriedky. Ďakujem pekne. Prosím, nech sa páči. Tak ja by som sa chcela opýtať, pozemky pri IBV, tak pred vyše rokom som sa pýtala, čo s tým ďalej, bavili sme sa, že sa bude robiť cesta, ktorú sme teda zamietli, nakoľko je to absolútny blúd, aby sme robili najprv novú cestu a potom tam všetci stávali domy.
Tak sme sa rozhodli, že cestu dávať robiť nebudeme, že dáme naceniť pozemky, aby sa ich hneď predávali. Potrebujeme, aby sa nám vrátili peniaze, ktoré sú momentálne v sieťach a v tých pozemkoch. Čiže ako to vyzerá? Momentálne to je pravda, že teda sme sa rozhodli, že cesta sa zatiaľ robiť nebude. Zrejme z predaju týchto pozemkov by sa potom tá cesta urobila, aspoň tak to chápem. A môže účtovníčka pripraviť všetky náklady, ktoré boli vložené do týchto pozemkov. Môžeme to rozrátať podľa veľkosti tých pozemkov. Oni sú približne plus minus všetky rovnaké, len jeden je tam väčší, ktorý je na konci. A ide o to ešte, že tam sa musí dotiahnuť elektrina k týmto pozemkom. Ide o to len. Čiže ale siete sú, ste povedali? Siete sú, áno, ale elektrina ešte nie je. To nie sú všetky siete tam? Tie, čo budovala obec, sú, ale ešte proste toto budú robiť elektrikári. Ale čo tam ešte sa bude robiť? Ja som v tom, že skrinky sú pred pozemkami. To sú siete pripravené ale na pozemky. Elektrina sa tam musí dotiahnuť. Teraz je tam verejné osvetlenie, plyn je tam dotiahnutý a voda. Voda. A elektrické skrinky tam nie sú na pozemku? Nie. Áno, samozrejme, akože predávať oni sa budú, lebo môžu, alebo teda sa môže stanoviť, nakoľko to tieto siete budú robia elektrikári. A prečo to ešte neurobili? To v tých 86 tisícoch, či koľko to je, tam není elektrika? Zarátam? Ne, lebo oni to budú robiť zo svojich prostriedkov. My sme urobili len projekt na elektrinu, ale oni proste doťahujú siete, proste oni to riešia vo vlastnej réžii. Na svoje náklady, áno, to svoje náklady, hej. Uh-huh. To proste. Áno, v poriadku, akože ja netvrdím, akože tá suma sa môže vyrátať kľudne. Dobre, tak si dajme teda uznesenie. Navrhujem prijať uznesenie. Vypočítať náklady na dané pozemky pri IBV. Dáme si termín. Elektriku robia na svoje náklady elektrárne, takže to nás nezaujíma, aby to elektrárne urobili. My potrebujeme naceniť pozemky, dať ich na predaj. Takže navrhujem prijať uznesenie. Dajme si termín, dokedy? Do mája. Do ďalšieho zastupiteľstva. Zajte skôr, však toto sa už prejednávalo pred 3 mesiacmi. Minule som tej bola, to sa prejednávalo už dávno a ste hovorili. Dobre, do 6. apríla tuším je ďalšie. Aby sa to nacenilo, to už bolo pred 3-4 mesiacmi požiadavke. A zase sa to neurobilo, tak kto za to zodpovedá? A tie elektrárne majú nejaký termín? Je tam stanovený nejaký termín? No evidentne nie je, keď to není urobené. Ja oni som bola v tom, že je to komplet urobené, napríklad. Áno, je to zadané, ale... A na čo čakajú potom? Nemáme zatiaľ podpísanú zmluvu, kde bude konečný termín, takže preto. Tak keď im dáme teraz termín, tak... No elektrárňam nemôžeme dávať termín. Tak už to mali mať hotové, keď sú všetky siete, tak nám tam stoja peniaze. Takže navrhujem prijať uznesenie do 6. apríla s termínom vrátania, aby sme vedeli aspoň náklady na tieto pozemky, aby sme to mohli dať do predaja. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za prijatie uznesenia, tak ako ho navrhla pani Hrobkovičová. Ďakujem. 9 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Do 6.4., áno? Dobre. Poprosím aj tie elektrárne, aby si švihli trošku. Ďalej tu mám stretnutie s pani Elizovou. Sme žiadali už veľmi, veľmi dávno, ako na tom stojíme. Stretnutie sa uskutoční v stredu 10.3. o 17. hodine. Nakoľko chce prísť aj s nejakým svojím riaditeľom, neviem. Streda 10.3. O 17. hodine. O 17. hodine. Tieto termíny poprosím, aby sme vedeli čo najskôr, lebo tiež... Však dneska máme poradu, by som o tom rozprávala. Aha, super.
11.3. o 17. hodine. Streda 11.3. o 17. hodine. 11.3. o 17. hodine. Ďalej by ma zaujímalo, hľadala som zmluvu s tou Omrvinkou SRO, čo má momentálne v prenájme lekáreň, že koľko platia nájom obci za to, že majú tu lekáreň. Mesačne platia, ročne? Ročne. Koľko platia ročne? Ja som teraz hľadala, koľko platí Omrvinka ročne. Lebo ja som to nezistila ani z tej zmluvy, čo je zverejnená na internete. Nie, určite. Nie je tam nič napísané. Dali sme im to až do roku 2023, ja som sa voči tomu ohrazovala ešte ako občan, že prečo nevyhlásime napríklad verejnú obchodnú súťaž, či by sa iné lekárne neprihlásili, možno by nám zaplatili viac, toto mi príde také nehospodárne nakladanie, pretože ja viem, že by bolo o tú lekáreň určite záujem. Takýmto spôsobom ste to poriešili, ja som vtedy hovorila, že aby sa to dalo na rok, a po roku by sa teda mohla spraviť aj súťaž, alebo počas toho roka. Dali ste to až do roku 2023. Prečo? Prečo na tak veľa? Požiadali a bolo to schválené obecným zastupiteľstvom. Ja, čiže tu, čo povie firma, platí, alebo? Tak evidentne bol výhodný, keď to chceli aj na 20 rokov predtým ešte. Podľa mňa teda mohla mať obec z toho oveľa viac, ako má momentálne. Vaše dohady, nemôžeme sa tým už teraz zaoberať, tá zmluva je platná a schválilo ju obecné zastupiteľstvo. Ďalej som našla nejakú nájomnú zmluvu. My máme nejakú budovu kultúrneho domu na Húškov. Tam je nájomná zmluva s nejakou firmou Feja do 31.12.2018. Už teraz tá zmluva, už neprenajímame tento objekt. Na čo nám tam je ten objekt, na čo sa využíval? Na čo ho mal ten pán prenajatý? On ho využíval na podnikateľské účely, nejakú drevárskú výrobu tam mal. Čiže teraz to máme prázdne? Teraz je to prázdne, teraz sa to nevyužíva. A keby sme tak dali niekde na vývesku, že teda ponúkame to do prenajmu, nám tam zase stoja nejaké peniaze, možno kto by nám dal za nájom? Vedeli by sme to ponúknuť? Ponúknuť to môžeme, jasne. Tak a keď to ani neponúkame, tak toto máme prázdne také. Čiže k tomu 31.12. bola zrušená zmluva, teda padla a viac tam ten pán nie je, hej? Je to prázdne. Áno. Potom som mala zapísané, že na porade sme sa dohodli, že pani Kolová doplní do VZN pneumatiky, na teda odber pneumatik, ano, firma AV, to sme urobili? Nie, zatiaľ to není urobené, lebo keby sa to urobilo, tak to musia schváliť poslanci. To nebude len dodatok, ale... To sme sa asi bavili formou asi dodatku, alebo že to tam iba dopíše, alebo ja nie. Nie, dopísať to tak len tak nemôže, musí to byť, buď forma dodatku, pokiaľ to VZN-ko bude dobre urobené, alebo sa urobí nové. Tak alebo urobíme nové, alebo tak nás dajme uznesenie a urobme nové. Môžem sa opýtať, ako to chcete riešiť, tak pneumatiky? No, nejaká firma AV, že by sme ich asi zazmluvnili. A budeme ich platiť za to? Nevieme ešte. Firma Eltma vyváža pneumatiky, ale ich podmienka je, že vo VZN-ku musíme mať proste stredisko, kde máme sústredené pneumatiky. A predtým sme pneumatiky do zberného miesta nesmeli brať, čiže vtedy bolo toto VZN-ko urobené, teraz zase je podmienka, teda inak to neodvezú. Už som skúšala urobiť s nimi zmluvu, ale toto je podmienka, že v tom VZN-ku musí byť toto stredisko urobené. To bude platiť vôbec za to? Že sa to bude vyvážať? Nie. Takže to... Áno, zatiaľ sú pneumatiky toho času zadarmo. Predtým sa platilo, teraz sú zadarmo.
No, poprosím, aby sa dalo regulovať to množstvo, pretože je rozdiel. Momentálny zákon prikazuje brať autoservisom staré pneumatiky od ľudí, čiže jedine, že by niekto niekde si našiel na dvore jednu, dve, tri, ale nie, že niekto tu má autoservis a bude voziť pravidelne pneumatiky do zberného dvora. No, aké, kto tu má Hovorím, nie, že potom niekto, kto by mal autoservis, by tam začal hromadne voziť pneumatiky, alebo by mal každý mesiac 10, tiež by to už bolo podozrivé, čiže tu poprosím, aby sa to dalo regulovať. Pán, ktorý pracuje teraz v zbernom dvore, má povinnosť, inštrukcie má také, že keď zapisuje, tak aby aj oznámil, alebo vyslovene tam napísalo, že teda boli dovezené pneumatiky. No a pneumatiky vlastne zbierame aj po Kotári, keď nahlásil pán Brázdil naposledy, takže budeme ich musieť zobrať do zberného dvora, aj keď... Alebo najprv zistiť, komu patria možno? No keď to je tu pri dedine, tak je to jednoduchšie, aké to je v lese, tak myslím. Viete čo, alebo pôvodcu odpadu je veľmi ťažké, to proste museli by ste ho prichytiť pri, proste ako vykladá pneumatiky, lebo stávajú sa aj to, že on vám povie, že on ich nakladá. Takže proste toto dokázať a akože to je, aj keď, hoci kedy nájdeme nejaké vločky alebo ústrižky, že dokážeme povedať, že áno, tento to vysypal, ale on vám povie, že on to tam nevysypal, že proste to on dal do vriec, kde mu to bolo odsudzené a proste sú s tým strašné problémy s dokazovaním pôvodcu odpadu. Nebol by aj problém, keby niekto tie pneumatiky tam doviezol, ale aby si za to aj zaplatil, pretože je to odpad navyše. Je to určitá záťaž a obec to musí zaplatiť. Preto myslím, že keby aj niekto mal záujem väčšie množstvo doviesť, tak by za to musel obci zaplatiť, lebo obec potom takisto bude za to platiť, ne? Navyše. No akože za odpad, ktorý vyvážame, jasne, že platíme, pretože pneumatika, keď ju vyvážame, ja pneumatiku zatiaľ teraz neplatíme, alebo keď ju dávame niekde, kde spevňujú nejaké boky nejako pneumatikami. Ale to málo kedy berú. A každý, tak jak ste povedala, by, keď si kúpi pneumatiky, samozrejme nedá sa to pri internetovom obchode, by mal odovzdať. Tam, kde ich kúpil, tak staré by mal odovzdať. Ale napriek tomu nachádzame pneumatiky v katastri obce. Aj tak si myslím, že keď sa jedná o pneumatiky, mal by toto likvidovať okresný úrad, odbor životného prostredia, ktorému však štát na to nevyčlení žiadne peniaze, čiže oni rozhodnutím zase nám to vrátia, že sa to nachádza v našom katastri a je to polotoč. Treba urobiť osvetu a občanov poučiť. Každý, kto predáva, narába s pneumatikmi, obchodníci, servisy, všetci sú povinní zo zákona o odpadoch. Neviem teraz presne to číslo, vláda čo uzákonila. Tak je uvedené, že musia odobrať zadarmo. Je to v zákone uvedené. Tak stačí podľa mňa len osvetu, aby každý si odnesol do najbližšieho servisu, predajcu. On musí zo zákona zobrať. Teraz som si to nedávno študoval. Je to tam tak sapitne uvedené. Aj tomu, komu neprezúvaj? Aj tomu to je jedno. Ten, kto narába s pneumatikami, či v servise, či v obchode, je povinný bezodplatne prevzať. Mm-hmm. Je to v zákone. Keď si to vyhľadáte zákonom odpadov, tak tam to je, neviem, presne teraz to vyparajú, ale asi týždeň, dva, späť som to študoval. Mm-hmm. A je to tam uvedené. Lebo som si obehol zberné dvory, aj Sekule, aj Moravský svätý Ján, zaujímavé, nikde toto pneumatik nemajú, respektíve žiadne tam nemajú. Len na našom zberné dvore, my tam máme halotu, že by sme mohli aj mrakodrap postaviť. Často meníme to v našej dedine. Potom by ma zaujímalo, kto je kontrolným orgánom pri tomto masívnom výrube momentálne, čo sa to deje. Niečo je kalamitné, ale robíme holorúb smerom na 14, že? Alebo len čistíme smerom na 14. To je pod dohľadom lesného hospodára. A jaká kalamita to je? Ja som tam bol, tam rúbali a padali vedľa mňa stromy, ale ozaj dobre a zdravé. A suché tam ostali. Chodíme tam s manželkou, skoro každý tretí deň. Sa prechádza na Škúkolaja, smerom aj na Tomky, peši si to obehnem, aj tam sa vyrubuje.
tam zúčia, ale suché stromy vám tam ukážem, že ostali. Môžeme si to ísť pozrieť hneď teraz alebo zajtra. Smerom na tom, keď tam je viacej spoločnosti, ktoré robia, je tam aj provúd, pre provúd sa robí aj tak. A... Provúd si robí sám, či áno, v rámci som... obce? Nie, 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 provúd si robí sám každý. Áno? Každý majiteľ lesa si robí sám, každý má svojho lesného hospodára. To je akože... to sa nedá. Čiže tam vzadu sa nerobí holorúb? Na 14. Ale však tam sú tie stromy suché. Nie sú. Tie, čo vyrubovali, nie sú. Mám aj podpis. A kedy? Ne. Treba si pozrieť, kto robí tú ťažku tam. Kto si to vyzíte? No ja, čo som tam bol, tak sú tie nebolo vyrubané ani jeden. Všetko boli zdravé stromy. To z môjho pohľadu, ale môžu mi nápadu, to nerobili. Ale určite to neboli také sucháre, tam ostali všetko. Nie, ono záleží, či to robia štátne lesy, alebo robíme to jak my, jak obec, ale my robíme len v určité doby, treba z minulý týždeň, jedine piatok, sobota sa robilo, my nerobíme každý deň, nemáme zazmluvneného toho človeka na každý. To bolo sobotu, čo sme tam boli presne. A tak padali tie stromy, ako už. Smerom na tú železničnú tráve, neviem, ak sa to pomáha. Po jednom suchom štyri zdravé. Kto je kontrolný orgán pri tomto výrube? Čiže lesný hospodár? Vedeli by sme sa aj my stretnúť poslanci s lesným hospodárom, aby nás oboznámil s nejakým plánom? Že by sme vedeli, čo sa plánuje v najbližších mesiacoch, trebárs, kde by plánoval. Môžem ho požiadať. Keby bol tak dobrý, či by sa s nami stretol a vysvetlil nám určité veci potom týmto lesom, aby sme sa nečudovali, že čo sa tu deje okolo nás. A to, čo my vyrubujeme, keď ide na štiepku, tak komu idú peniaze? Či to predávame... Prosím? Štiepkujú sa... Lebo kamióny som tu videla so štiepkou, áno. Čiže asi to bude... Áno. To už sú také väčšie množstva, tak preto sa pýtam, že komu tá štiepka ide, či má obec z toho peniaze? Máš peniaze, ale akože ne sú to veľké peniaze. Teraz ja som počula, že je štiepka veľmi dobre hodnotená napríklad. No, čiže akože... To by... 9 eur ide teraz štiepka. Za koľko? 9 eur za čo? Za tonu. 9 eur za tonu? Uh-huh. Tak to asi mám zlé informácie. To isté. Takže toho hospodára poprosíme. A ešte by ma zaujímalo, pozerala som faktúry vášho pána manžela, keď vyvážal žumpy. A tam som nevidela septy kultúrneho domu, tak som sa išla pozrieť tu za bytovku a vidím tam iba jeden kryt. A vo výberovom konaní je žumpa rozdelená na 40 kubíkovú bytovku tu, 22 bytovú a 8 kubíkovú. Kde je tá 8 kubíková? To je 48 dokopy, lebo tam je jedna žumpa. To je 40 a 8 je 48. A kultúrny dom nemá žumpu svoju vlastnú. To bola žumpa kultúrneho domu, na ktorý sa napojil bytový dom. Aha, tak nájomníci bytov platia kultúrnemu domu septík, dobre tomu chápem? Nie, je to rozdelené. Podľa čoho? Ako podľa čoho vieme, koľko je z kultúrneho domu a koľko platia nájomníci? Teraz ako mi to je také divné. Lebo ja som hľadala ten druhý poklop na tú 8 kubíkovú žumpu, keď som videla v tých podmienkach, je napísané, jedna je 40 kubíková, jedna je 8, tak som tam hľadala, nenašla som. Nie, to je jedna žumpa, kde si delíme náklady tak, jak si škola delí so školskou bytovkou. Mhm, to máte na to nejaký kľúč? Jak sa to delí, podľa akcií v kultúrnom dome, alebo podľa čoho? Áno, robili sme to podľa akcií. A teraz sa to bude normálne robiť podľa stavu, keď bude podľa stavu ku koncu mesiaca, podľa stavu vody. Je podľa stavu vlastne vodného v kultúrnom dome? Áno. To je zaujímavé, ne? Môžem ohľadom tej štiepky.
teraz sa pozerám. Cenník energetického dreva a drevnej štiepky platný od 1.10. Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, oštepný závod Smolenice. Drevná štiepka, cena bez DPH v eurách tona 45. Cena z DPH v eurách za mernú jednotku 54 euro. Dostaneme 9? Ja som iba počula, že štiepka je dobre hodnotená. To znamená, pre mňa to znamená, že asi sa s ňou dobre obchoduje. Preto ma zaujímalo, keď tu vidím toľko štiepkovania, že asi to je zaujímavejšie, pretože aj palivové drevo sa štiepkuje. Tam nie sú len vršáky, tam vidíme aj za jamou, že to nie je len odpad. Ja sa pýtam, koľko peňazí bude obec mať. Teraz hovorí diametrálne odlišné ceny, Dušan, čiže ja by som bola rada, keby sme sa na to pozreli, že... Dobre, kľudne sa môžeme na to pozrieť, ale proste tieto ceny, to je... No keď to sú oficiálne, tak... Paleko, závod. Paleko. Teraz robíme havarijný stav. Potom sa bude robiť výberové konanie, takže teraz robíme len havariu. Najprv nám poštiepkujú to, čo máme, a potom budeme robiť výberové konanie. Na čo? Keď nám to teraz poštiepkujú. Oni nepoštiepkujú všetko, oni poštiepkujú len ten havarijný stav. Začali sme s havarijným stavom. Tie lesy neboli čistené viacej rokov. Konečne sme sa k tomu dostali, takže... Dobre, dávame im štiepku teraz za asi za čo si oni povedali. Či oni nám dajú toľko, čo oni povedali, že nám dajú, alebo jak to mám chápať toto tu? Preverovali sme túto situáciu u viacerých spracovateľov. Mali sme tu aj pána z Jablonice a ten nám nedával ani takú cenu. Čiže hentá cena, môžeme sa proste, čo sa týka... Ja ti to pošlem. Môžeš mi to poslať kľudne, ale proste cena dreva je teraz takáto. A kto robil výberové konanie? Toto je havarijný stav, toto sme... A jaký havarijný, keď to režú pílami? Vysvetlite mi ten havarijný stav. Havarijný tak, že niečo je nahnuté, niečo je nalomené, niečo je zvalené a tak ďalej. Ale keď ja režem pílou tie stromy, nemôže to byť havarijný stav. Nie je pravda. A čím chcete rezať to preto? Každý ten havarijný stav musíte rezať pílou. Na to je lesný hospodár a myslím, že toto je otázka na lesný hospodár a nie na... Ak si odpíle... Ja sa pýtam, ak ste nepočuli. Ja sa pýtam. Tak ale zdržujete tu vecami, ktoré sú nepodstatné. Ako chcete... Tak nepodstatné, celá dreva je nepodstatná. Čím chcete pivo, predsa sa režeš každé drevo. Či to je kalamitný stav, či to je aký stav, sa režeš vždy pivo. Či je to harvestor, alebo to štandard na pivo. Záleží, Peťo, aj čo nazveme kalamitou. Lebo kalamitou sa teraz nazýva v lesoch všetko, čo chceme vyrúbať, tak to je všetko kalamita potom. Dobre, dá sa urobiť prieskum, trhu sa dá urobiť, jasne, dá sa urobiť. Sa robiť. Toto bol skutočne havarijný stav, preto hovorím, že to bol havarijný stav. Takže... Takže nereže sa pílo. Nereže sa pílo, jak sa pílo. Ale na korení, keď stojí, sa nereže. Keď stojí na korení, je to drevo, súto je to napadnuté, je to kalamitné drevo. Ale je to, čo tam rezali kalamitné, je zjavne nepozor. Ale je to kalamitné, ja som to napadol, tam rezali. Čo sa týka, ďakujem, akože skutočne áno, pán Celári odvážal odtiaľ drevo aj na pílu. Čo sa nám podarilo, bol to jeden kamión, ale to drevo je skutočne suché, tam bude treba aj ten les vysadiť potom. Čiže čo sa týka toho, že pán Dropa, on... Keď to sú jeho subjektívne názory. Čiže bude tu lesný hospodár a môžete sa ho spýtať. Dobre, ďakujem. Pokračujeme. Áno. Ja by som chcel hlavne pre občanov ozrejmiť niekoľko vecí. Jedná sa o niektoré uznesenia, ktoré sme schválili, aby aj občania vedeli, o čom je vlastne reč, čo sme vlastne poschvalovali. Obecné zastupiteľstvo si určilo
niekoľko priorit k svojmu pôsobeniu. Jedna z priorít je dotiahnuť územný plán zmeny a doplnky. Schválili sme uznesení obstaranie zmien a doplnkov k územnému plánu, kde vlastne chceme zadefinovať existujúcu zástavbu, rekreačnú oblasť a takisto podporiť aj novú výstavbu. Pre urýchlenie celého procesu sme schválili aj druhé uznesenie, aby sa už do budúceho zastupiteľstva bolo vyhlásené verejné obstarávanie. Týmto by sme vlastne chceli zrýchliť celý proces, teda nebude sa robiť nový územný plán, ale zmeny doplnky k starému územnému plánu, lebo minulé tu boli pochyby o tejto veci. Ďalšie priority, ktoré sme si aj zastupiteľstvo určili, je vyriešiť nakladanie s odpadmi a obzvlášť s odpadovými vodami. Toto sa prenieslo do burlivej diskusie. Chceli sme týmto vzbudiť záujem verejnosti o riešenie tejto veci a takisto vytvoriť aj verejný tlak. Teraz je v podstate na nás, aby sme s danou vecou pohli dopredu a riešili. Máme pripravené alebo pripravujeme viacero riešení a možností. Preto by sme chceli poprosiť aj obyvateľov o záujem o túto oblasť a podporu. Ďalšia vec, kto chodí do prírody, vidí, ako máme skrášlenú prírodu a celý kotár okolo obce odpadom. Preto by sme chceli ohlásiť vlastne aj zámer, je to dobrovoľnícka vec, zapojiť sa do projektu Upracujeme Slovensko. Chceme sa zapojiť do jarnej celoslovenskej akcie, kde my, či už poslanci, alebo aj ostatní ľudia, sa môžu zapojiť do tohto projektu, kde ideme do chotáru a pozbierame bordel, čo tam je. Je tam očistíme. Nejaký termín? Ne, je tam termín do marec, apríl to je. Takže o tomto budeme informovať takisto aj obec, aj verejnosť. Je to dobrovoľnícka vec. Takisto budeme potrebovať súčinnosť a organizácie. Ďalšia vec, ktorú sme schválili uznesením, zvolili sme ďalšiu komisiu k obecnému zastupiteľstvu. Je to dočasná komisia, ktorá pripraví pôdu pre vznik rozvojového obecného podniku. Počiarkujem slovo rozvojového. Tento podnik takýmto spôsobom chceme spružniť, zefektívniť celý rozvoj obce. Tento podnik bude spolupracovať s rôznymi odborníkmi a ďalšími vecami, preto by sme chceli takýmto spôsobom pripraviť pôdu pre takúto organizáciu. A ďalšia vec je odbremenenie obecného úradu. Dobre, to je všetko, ďakujem. Ja by som mala dve otázky. Jedna otázka sa týka parkovania. Už veľce dávno sme sa bavili, že jednak pred bytovkami je to veľmi neúnosné. Pre najímateľia, alebo teda nájomca a nájomcovia bytov nemajú kde parkovať, aj keď majú jedno auto, lebo niekto má aj tri. A parkuje teda tam, kde nemá, takže som chcela vedieť, že v akom štádiu je toto riešenie. No ale bytovky sa dajú ľahko vyriešiť. Že či sme sa niekam pohli. Čo sa týka parkovania, jedine bola sťažnosť na pána Belanského, to je všetko. Iné sťažnosti som tam nezaregistrovala a parkovanie, neviem. No ja som dostala zo pár podnetov od obyvateľov, takže by som bola rada, ak by sa to začalo riešiť. No pretože... a teraz povedz mi, jak? No tak, že každá bytovka bude mať vyhradené jedno parkovacie miesto a druhé si bude hradiť. Každý byt, áno.
Áno, lebo k bytovke patrí jedno parkovacie miesto. No, ale neparkujú. Sú napríklad aj na tejto bytovke vedľa obecného úradu sú ľudia, ktorí majú 3 auta a všetky 3 stoja pred bytovkou. Čiže kedy, dokedy sa to nám podarí vyriešiť? Poprosím aj komisia, aby sa do tohoto zapojila. Ktorá? Do poriadku. No, dodatok zmluve, viete, oni tie autá aj sa striedajú. Čiže keď aj som zisťovala ešpezetky, tak počase ich nemali. To neviem. K jednému bytu prináleží jedno parkovacie miesto. To je pravda. Dodatok zmluve. To nemá auto a musíte dovoliť. To nemá auto, môže daný pozemok ponúknuť prenajmu niekomu inému. Čiže ono nemusí byť dodatok. Ten, komu sa uzatvára zmluvu, lebo zmluvy uzatvárame aj na dobu určitú, ono je to podľa toho, jak kto má platobnú schopnosť a jak kto má aj platobnú disciplínu. Keď niekto akože má nejaké nedoplatky, tak nájomnú zmluvu uzatvárame na kratšiu dobu. A čiže postupne by sa to tam mohlo dostávať do tých nájomných zmluv, lebo nájomné zmluvy sa uzatvárajú a ako má niekto dobrú platobnú disciplínu, najdlhšie na 3 roky. Ale ak by sme dali naozaj dodatok v zmluve, že k jednému bytu prináleží jedno parkovacie miesto, všetci tam, kto má nevýpadové na to. Alebo aj musí nahlásiť, ktorým autom tam bude parkovať, lebo potom sa to nedá ustrážiť. To sa inak nedá. Áno, nech sa páči. Ak riešite tento problém, je problém zobrať farbu, je áno, keď nám to nasneží, je to problém, ale na pred parkovacie miesto sa dá konkrétna značka auta, ktorý majiteľ toho bytu má auto, číslo auta. V prípade, že niekto nemá auto, tak sa môže dohodnúť, že to už je medzi nimi, hej, že jeho miesto dáva niekomu inému. A je to vyriešené. To je úloha pre komisiu. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. A ešte teda som mala jednu otázku. Ja som veľmi rada, pokiaľ sa využívajú priestory obecného úradu alebo kultúrneho domu pre organizácie, avšak chcela by som teda poukázať na to, že by mal byť asi rovnaký meter pre všetkých. Bavím sa momentálne o novej telocvični atletického klubu, ktorý proste tam má hore v priestoroch svoje nejaké nástroje. Či teda bola nejaká zmluva uzatvorená a či teda máme nejaké k tomu informácie? Zmluva zatiaľ nebola uzatvorená, postupne sa sem dávajú nejaké stroje pre ten atletický klub. Čiže nechodia deti cvičiť ani nemajú kľúče? Chodia cvičiť, cvičia aj tuto, ale už cvičia aj tam, pretože sme tie stroje zapojili. Ja si myslím, že aj predmetom zmluvy by malo byť aj teda ako často a tak ďalej a tak ďalej. Aj, je to aj pre ochranu tých detí, ktoré sem chodia cvičiť, pretože aj to by malo byť predmetom zmluvy. My keď sme si prenajímali priestor dole, tak všetko musela schváliť obecné zastupiteľstvo a všetko bolo predmetom zmluvy, pokiaľ si pamätám, takže myslím, že rovnaký meter by mal byť na všetkých. Dobre, upozorním zodpovednú osobu. Oni, deti sú tu skutočne pod odborným dozorom. Dobre. Nič iné nechcem, vravím. Som rada, keď sa využívajú priestory pre dobré veci. Dobre, v súvislosti tam, jak sa tu spomínal, odpad a zbieranie odpadkov, tak sme si iste viacerí všimli, že smerom na Sekulskú dolinu, aj myslím, že na Šaštín to boli vyzbierané odpadky.
Tak aj na Tomky musím pochváliť toho, kto to zberal, myslím, že to bol pán Šelc. Aha. Takže v podstate s nami potom aj komunikoval, písal nám poslancom, takže ja jem, patrím mu za to aj vďaka, neviem, či je nejako odmenený, ak nie, tak myslím si, že ak je nejaká forma, možnosť. Ale on to zbiera akože v rámci svojej odpracovania hmotnej nouze. Uh-huh. Dobre, to poďakovanie z našej strany, myslím, že zo všetkých poslancov, že dobre, akože keby to boliš, tak akože vybavím to jedným mailom. Ja komunikujem s tým mailom, alebo chcete každý osobne? Nie. Nie, stačí. Tak a ešte jedna otázka tu vystala z našej finančnej komisie. Dotazovali sa, že na výsledok obstarávania vývoz žum, či je možné, aby boli zverejnené tie prišlé ponuky, že či by si to mohol pozrieť člen finančnej komisie. Áno, samozrejme, nech príde. Tak, dobre, ďakujem. Jasne. A neviem, všimol som si, že je to aj pán Vlk, že či má nejakú informáciu pre nás, že aj dôvod možno, prečo ste sa nezapojili, alebo do pár slov k tomu. Takže ja som sa zapojil do tej súťaže, dal som najnižšiu cenu, dal som do kútu, lenže nemôžem do kútu voziť, lebo pán Hladík, čo je zamestnaný u pána Kratochvíľa, vyloboval, aby Vlk do čističky do kútov nevozil. Moment, túto sa chcem ohradiť, a to veľmi ostro. Pán Vlk, keď máte takúto indíciu, kľudne sa obráťte na súd. Pretože toto, čo by... Alebo poviem pánovi Hladíkovi, nech sa on obráti na súd, lebo toto je osočovanie hrubého zrna. Ja, a vaša... Ja to je popravde. No, jasne. Povedať tú nepravdu, to je najľahšie. Je to tak, no? Není to tak. Ale že vy áno, starostke viete o tom, že vy sa tam stretávate s pánom Hladíkom, rokujete o tom. Ale viem o tom, no, to ktoré... Áno, odkiaľ o tom viete. Povedzte konkrétne osobu, ktorá vám to povedala, dostane sa sem pred zastupiteľstvo, alebo podajte návrh na súd. Keď si, si myslíte, nepomôžem. Že sú... Že sa aha, ale nepomôžem. Ja som, aby verejnosť vedela, ako to je vlastne. No, aby verejnosť vedela, vaše výberové konanie nebolo v súlade so zákonom. A okrem toho, ja neviem prečo a čo robíte, že s vami čistiare nepodpísala teda zmluvu. Akože, jak ste sa tam správal? Ďakujem. No, toto je veľmi obľúbená téma momentálne. Ja som bola účastná obidvoch výberových konaní. Ďakujem týmto pani starostke, že som sa mohla zúčastniť. A takisto som videla, že pani obstarávateľka, aj keď ako chcela byť teda nezaujatá, tak zaujatá teda musela byť. Neviem, čo ste jej povedali, pani starostka. Jedna vec je, že máme tu fakty, a druhá vec je, čo sme chceli dosiahnuť. My sme chceli dosiahnuť pre našich občanov najnižšiu cenu, preto sme toto výberové konanie robili. Prvé výberové konanie, pán farár zase na Facebooku sa vyjadril, že pri prvom prišli dve nevýhodné ponuky, že ste mu tak povedali, že dve nevýhodné, ale z toho tú jednu nevýhodnú ste chceli teda podpísať. Povedali ste mi, že keď nenájdem lacnejšieho, podpíšete túto drahšiu, tak buď je nevýhodná, alebo je výhodná, tak ako neviem. Druhá vec, zaúkolovali ste ma, že keď nenájdem lacnejšieho, podpíšete s drahším a nevyhlásite nové výberové. Ja chcem týmto poďakovať firme Flighting, ktorá toto výberové konanie vyhrala, že firma z Osenice dala nižšiu cenu ako pán z Oseku, to tiež je také zaujímavé. Celkovo sú zaujímavé tie výpočty. Pán Vlk, jedna strana je tá, že navrhol, že by to mohol teoreticky, čiste teoreticky za 35 eur voziť do kútov, keby mu tam bola umožnené, keby mu bolo umožnené uzatvoriť v kútoch zmluvu. Vieme my, ako vy, ako štatutár obce, toto zariadiť, vylobovať si pre svoju obec, nie pre pána Vlka, pre svoju obec, vylobovať to, aby na čovke v kútoch naše odpadové vody zobrali? Pani Hromkovičová, ja nie som partner čovky a okrem toho si vyprosím, aby ma tu niekto urážal tým, že niekde lobujem. Absolútne nemám záujem. A druhá vec je,
keď pán Vlk chce vyvážať, nech si zabezpečí, nech si urobí tú zmluvu. Prečo s ním tá Čolka nechce urobiť tú zmluvu? No poďme sa opýtať, môžeme sa ísť my opýtať? Pretože keby nám cenu dal tých 35 eur, ktoré sľubuje, tak ako ja si myslím, že aj nájomníci bytov by boli radi, pretože oni chcú platiť čo najmenej, ale aj my ako občania chceme platiť čo najmenej. Pre nás je... To je v poriadku, však nech pán Vlk ide na Čolku, nech si tú zmluvu uzatvorí. Tam ho nikto nezakázal ani nič. Môžete vy preto niečo urobiť ako štát obce? Prečo? Pretože tu bola riadne vysúťažená firma. Ale... Môže to vyzerať teraz akokoľvek zle. Ale ja nemôžem teraz s firmou, s ktorou som uzatvorila zmluvu, pretože tá súťaž bola riadna. Jedna aj druhá bola riadna. Boli tam dané ceny, vďaka vám sme teda urobili druhú súťaž, to je pravda, ale tie ceny boli dané riadne. Že tam bola firma z Bratislavy, je možno normálne, že mala vyššiu cenu. Bola tam firma z Osekul, dala takú cenu, jakú predpokladala. Čakali sme, že bude nižšia, pretože PHS-ko sme dali na nižšiu sumu. Ale potom sme teda robili druhú súťaž, ktorá takisto bola v poriadku. Bola v poriadku? Bola v poriadku. Ja sa pýtam, či vieme preto urobiť viac. Verím tomu, že áno. Môžeme my dve ísť za tým pánom do kútov a toto sa ho opýtať? Nie. Prečo? Môžete ísť ty. Prečo? Vy ste štatutár obce, vy to môžete ovplyvniť. Nemôže ovplyvniť. On není môj partner. Není partner, vy ste štatutár obce a viete pre našich občanov, aj nájomníkov, aj pre obec samotnú vylobovať lepšie podmienky a lepšiu cenu. Pretože je pri nás najbližšie, to znamená, že ja si myslím, že tá cena by bola na mieste. Vy viete, čo teraz? Vy tu presadzujete jedného účastníka. Ja hovorím o obci. Hovorím o pánovi Vlkovi, ja hovorím o obci. Poďme vylobovať pre obec odpadové vody pre obec a keď sa nám podarí vylobovať lepšiu cenu, ale tam nie tak budú platiť aj občania. Tá cena je stanovená. Tá cena je 12,90 za 10 kubíkov, cena bez dane. Tá cena je stanovená. Pán Vlk vo svojej ponuke dal dokonca nižšiu cenu. On zavádzal už tam. Čiže dal nižšiu cenu? Áno, že dal nižšiu cenu, jak účtuje Čolka. Tak by to išlo na jeho náklady. Zesnice je levnější, zesnice přijde sem a je levnější než Vlk, který je místní. Jako moje hlava to nebyla. Jedna věc, a druhá věc, jak to taky pomyslo, já jsem to zjišťoval z jiných pokojů a z jiných strán. A došel jsem a dostal jsem tyto informace, že pán Vlk tam byl skutečně na Tečovce, žádal, ale byl odmítnut. Odešel. Počkaj, ticho. Odešel. Následně tam přijela firma ze Senice až po něm a ta to dostala. Proč? Proč? Senice tam má zmluvu už druhá z minulého roku. Pozor. Nechte mě ještě domluvit. Druhá věc je taková, že vy jako statutární orgán obce můžete přijít na tuto čovku a říct, my máme problém s kanalizací, nebo respektive my nemáme vůbec a potřebujeme k vám vyvážet. Jestli to bude vyvážet Petr nebo Pavel, to té čovce je úplně uprdele, tak to řeknu. Ano? Takže vy jste tam mohla zajít a říct, my chceme tady vozit, ano? A jestli to bude ten nebo ten, pak se mělo udělat nějaké výběrové řízení a pak bychom viděli. Protože my jsme se nedozvěděli ani, jaké tam byly firmy, jaké tam byly části a já si myslím, že jako občané to můžeme vidět. Protože já jsem si velmi rychle spočítal, já mám žumpu co 3 týdny. Při 53 eurech budu platit ročně 1000 euro. Doposud jsem platil 200. Takže se potom ptám, existuje v zákoně ještě věc, že pokud nemá obec kanalizaci, tak já jako občan dostanu dotaci na to a dostanu dotaci, ano? A potom se teda ptám, proč já jako občan, když 90% lidí ve Slovenské republice platí euro 20 za vodné a euro 10 za stočné, za kubík, proč já musím platit 5 euro za kubík? Proč?
Áno, a ja som sa chcel zeptat, či ste ochotná tam zajít, pretože ja si myslím, že nejsem sám, ktorý by uvítal cenu 35 euro za vývoz. Počítali sme s tým, že bude vyšší, bude to legální, budeme dostávať ty doklady, o ktorých sa tady pořád mluví, a budú všichni spokojení. Ale nebude to 53 euro za jeden vývoz. A teď ešte nechcú se dotknout lidé, kteří jsou tady z Tomků a z dalších přilehlých částí, kteří si myslí, že tu cenu budou mít vyšší, protože ten pán tam musí ještě dojet. A dojet zpátky. Takže možná budou mít 60 euro, 65 euro, já nevím. To je jedna věc. Další věc ještě bych jsem chtěl se zeptat, tady Peťa ukladoval, ano, vyzbírávání věcí, super, perfektní. Chceme všichni zvelebovat obec. Něco máme pěkného, něco tu škaredého. A já se chci zeptat, měsíc a půl zpátky zmizeli všechny světla okolo hliníku. Kde jsou ty světla? Kdo vzal ty světla? Kdo je ukradl? Řešila to bezpečnost? Nebo někdo, nebo policie, že se prostě zmizeli, kde jsou i solární panely, což není levné? Kde jsou ty světla? No, já se proto ptám, já to nevím, já se ptám. A pán Brázdil, tie svetla tam boli namontované dlhšiu dobu. V poslednej dobe dochádzalo k značnému poškodeniu tých svetiel a ono tam bolo treba už vymeniť aj batérie. Čiže firma Kratochvíľ vtedy, keď požiadala obecné zastupiteľstvo, aby spoločnosť Hliník mohla obhospodarovať, kosiť a proste loviť tam ryby na tomto hliníku, tak tam dal 4 svetlá, ktoré teda bývali z času na čas podľa toho, ako ktorí nejakí vandali boli doma, a tak tie svetlá boli demontované. Dobre. Zajímavé, takže sa niečo vybuduje, pak sa to zase dá pryč, pak sa zase niečo vybuduje, koupí, pak sa to zase dá pryč. Ja tomu nerozumím, tej politice tady, ja tomu nerozumím, skutečne nerozumím. A nerozumím ani tej matematice, ktorá tady je, a teď sa týká hlavne toho vývozu. Takže ja bych chcel dořešiť ten vývoz, pretože 53 euro dávať za 3 týdny je trošku moc. Pozrite, čo sa týka, ja firmu Flighty nepoznám, som ju videla, pánov som videla prvý raz, čiže ja vôbec neviem ani ako to dopadne, či budú schopní vyvážať všetky tieto fekálie, vôbec jak si to predstavovali, lebo predpokladám, je to nelogické, aby proste z Osenice sem jazdili. Predpokladám, že to bude v určité dni. Oni si musia zorganizovať túto prácu. Ja som im jedine, čo ukázala, kde sú na tieto žumpy. A teraz v stredu sa máme stretnúť. To je síce pekné, že sem budú jezdiť nejakou dobu. Ale zatím to fungovalo tak, že človek zistí, že má plnou žumpu, tak zavolal a je to den, nebo 24 hodin a přijel vám to vysypat. Teď budu co čekat 3-4 dny, než pán bude mít sem jízdu, aby mě vysypal. Ale já vám teraz hovorím, že my se máme prvý raz stretnout teraz v středu. Takže dobre, tak, jak si to oni představují, povedia svoju představu. Já jsem jedině, co jsem mohla zjistit na živnostenskom registri, že mají tuto činnost od oktobra roku 2019, nad nič iné. Dobře teda, takže jestli tomu dobře rozumím, vy jste na to, aby, nebo za to, aby lidé v tomto, v této obci platili méně? Samozřejmě, takže určitě teda se pojedete i třeba s Martou do těch kultů, abyste řekla to, co jsem řekl na začátku. My potřebujeme vyvážet a člověka vám to dodáme, nebo firma vám to potom řekne. Ano? Takže minulé zastupiteľstvo som tu tiež bola jedna, už sa to takisto ten problém tých žum, vyvážanie žum. Vtedy, pokiaľ viem, tak sa obecné zastupiteľstvo jednohlasne uznieslo na tom, že bude vypísané výberové konanie na vývoz týchto obecných fekálií a pritom samozrejme môžu si dať vyvážať aj ľudia. Prečo sa už vtedy neuvažovalo o tom, aby pani starostka išla sa opýtať do Kútov na čističku, za čo by nám boli ochotní zlikvidovať tonu odpadu zo žumpy, a vybrať potom len niekoho, kto by to tam dopravoval. Prečo sa vtedy tak neuvažovalo? Čo si myslí?
Čo si asi myslíte, čo spraví ten podnikateľ, ktorý vyhral túto súťaž? Samozrejme, keby, jak vy navádzate pani starostu, doslova poviem na protizákonné konanie, keď ona pôjde globovať na tú čejovečku do kútor, tak ten, a dosie sa to ten podnikateľ, ktorý vyhral túto súťaž, samozrejme, že sa obráti na súd. A kto na to doplatí? Občania alebo obec? Obec. Hovorilo sa tu o lobovaní. Ja viem, že ide o prospech, ale žiaľ, ten pán to vyhral. A vyhral... Ľudia si mu nemusia dať vyvážať. Musia. Ľudia nie sú viazaní tým, čo im je viazaná obec. Ja keď si nájdem niekoho, kto mi to vyvezie za euro a vyvezie mi to, tak prosím. Ale zase pozeral som rozpočet na internete, takisto, kde vyvážajú žumpy, teda obce, ktoré majú už kanalizáciu, občania, ktorí nemajú, nie sú napojení na kanalizáciu, vyvážajú žumpy fekálom. A tam je, samozrejme, že ten podnikateľ, ktorý to vyváža, alebo teda ten prepravca si účtuje za kilometer, a to je pres euro, a potom je tam platí ešte čopke za uloženie toho odpadu, a tam sú ceny okolo euro 50 za tonu. A keď som to zrátal zhruba tých, keď to zrátate kilometrovné, to má okolo 25 km hore-dole, plus uloženie odpadu to na tý, a ešte on si musí narátať samozrejme aj cestu zo Senice sem, neviem, jak to bude riešiť, tak tá cena tých 53 euro nie je prehnaná. Ďakujem. Ďakujem. Čo sa týka, Čovka má zverejnené cenu za prečistenie, čiže tá je nemenná. Ona môže byť o 1,29 majú naši občania, neziskové organizácie a také. Pre podnikateľov by to malo byť 3,70. Pán Trnka ešte poprosím. Ja som chcel iba toľko povedať, že nie je nutné, aby občania platili 53 eur, pretože každý občan sa môže rozhodnúť osobne sám, koho požiadal vývoz a kde to vyvezie. Je to na jeho rozhodnutí. To bolo vysúťažené pre obecné žumpy. Ten nápis je zle napísaný, myslím, že sme sa bavili na finančnej komisii, bude opravený, je to dobrovoľné od občana. Je to dobrovoľné. Komukoľvek, môže to pán Vlk vyvážať, nie je žiaden problém. Správne, správne, požiadate pána Vlka, on môže ísť aj do sekúdo, čistiarne, môže ísť do kuto, môže ísť kdekoľvek. A je to otázka dopytu a cen, nič viac. Vôbec nikto nekáže, že musíme platiť 53 eur. A sekúdo? Tak dokud to vyzdelám vybavovať, ale to nie je podmienka, že musíme my všetko odkladiť. Tak. Ďakujem. Môžem ešte na stránku pán Trnka dať aj kontakt na pána Emricha, ktorý teda má aj... Dobre. V sobotu si kľudne teda vezie auto, žumpy ako vývoz mimo nás, pred nás to už tam dlho tak je. A proste, áno, potom to môže byť aj za 20 eur, keď sa to vezie niekomu za humna, to tak prirovnám. Pani Duchová, vy takisto ste vypúšťali na obecné pozemky, už teraz máte žumpu? My máme žumpu, ja vás pustím k nám do bytu aj do pivnice. My dobre, máme riešený odpady tak, že žumpu máme zvlášť, to máme medzi tými domami, to bývalé rodičovské a naše. A čo je pračka, umývadlo a taká čistá voda z prcha, teda vaňa, to jede do toho vedľajšieho susedného pozemku. A ešte dávam aj tí prípravky, ja to tak neviem nazvať, že iba cerie, že aby sa to rozkladalo a sa to takto púšťa. Kľudne aj poslancu kohokoľvek pustím do bytu. My máme riešené už dlhodobo, ešte keď sa robí odpady na dvojno. Žumpy zvlášť, takže my máme veľkú, neviem, kapacitu. Takže na to, že keď nedojde niekto vývoz. Nevadí. Jak je teda možné, že dokud to vyvážil pán Kartofil, tak nebyly žádné problémy a teď jsou ti lepší.
túto chvíľu má zmluvu už dávnejšie. Mohli ste si pýtať kľudne. Ale však je povinný, on nemá problém. Dobre, vieme sa dohodnúť takto, pôjdete tam so mnou ako štatutár obce a vyjednáme podmienky pre obec. Ne, môžete tam prečo? Ale ja nemám kompetenciu toto riešiť. Ale ja takisto nie, tu prebehla riadna verejná súťaž. Ja nemôžem teraz niekomu na... Pre občanov, to je jedno, to bude. Ale prečo tam nechcete ísť? Čo prosím, vy regulujete? Tak buď sa správajte slušne, alebo čo? Pani starostka. Však nič neurobil. Je zajímavé, že vy reagujete nejvíc na neho. Áno, vy ste vás dotknú. Vždy si říká také na zbáka. Pozor na to. Ale jasne, pretože klame. Klame a zavádza. Máte na to dôkaz? Práve nech ho predloží. Máte na to dôkaz, že on klame? A on má dôkaz? Ja sa tam vás. Máte dôkaz, že ho klame? Máte dôkaz? Keď sme u toho vyklamete tiež, ste mi na jednej porade povedali, že zákonom mám určené, aby som koncil obecné pozemky. Dotežte ho dá čakať na ten zákon. Ale to je 369. Ale určite, keď od minulého roku platia už vodníková novela, že obec sa musí o to starať, takže už tam vôbec nespadá kosenie obecných pozemkov pred mojim domom. Nie. Obec sa musí starať o chodníky, ale kosenie patrí okolo domu, to máte zo 369. Áno, ale nie obecný. Vy ma ukolujete, aby ja som za svoje obecné pozemky kosil. Si prehrajte ten záznam z oktobra, kde ste mi to povedala. Áno. No, asi ťažko. Poprosím vás, aby ste sa všetci ukludnili. Sme na obecnom zastupiteľstvu a nie na trhu. Prosím vás, hláste sa o slovo a hovorte iba jeden. Ďakujem pekne. Ja by som chcel len mikrofón zmienil hľadom toho výberového konania pôvodov z tých fekálií. Chcel by som vedieť, áno. Chcel by som vedieť, čo tá firma si účtuje ako v rámci dopravy a odvozu týchto fekálií, pretože pokiaľ ona chce niečo voziť a bude chodiť do Senice, sa odvezie jeden človek, to je šofér, do Borského Júra a naspäť a za toto si budú účtovať 53 eur, tak je potom smutné. Tak nech tu zaparkujú, to im určíme parkovanie a budú tu parkovať a o toto bude nižšie tá fúra. Pán Hološ, ja som vám povedala, že mám stretnutie, prvé stretnutie s nimi v stredu. Takže uvidíme, jak si to predstavujú. Áno? Dobre, toto len pripomínam. Ďakujem. Nikto si nekladie podmienky. Tie podmienky boli súťažné podmienky boli zaslané každému účastníkovi. Ale účastníka si teda prekontrolujem a teraz až si bude mať stretnutie, uvidím, čo bude. Prvý raz už dojdu vyvážať. Ja som im iba ukázala, kde sú žumpy. Takže teraz už dojdu vyvážať. Tie žumpy boli vyprázdnené, tak a oni teraz prvý raz dojdu vyvážať. Ja som tú firmu našla na internete, pretože bola som zaúkolovaná, aby som našla lacnejšieho, tak som to urobila, pretože je to pre nájomníkov a pre obec, aby sme ušetrili. Takže ja som veľmi rada, že sme ušetrili a teraz chcem, aby sme ešte viac ušetrili a bohužiaľ teda štatutár obce nemá záujem. Poďme tam obidve, poďme pre občanov, keď teda pre obec máme za 53, tak poďme pre občanov lacnejšie vybaviť. Vy ste štatutár obce, máte to v kompetencii toto urobiť. Poďte tam so mnou a poďme sa rozprávať s tými ľuďmi, ktorí o tom rozhodujú. Poďme tam my dve, dajte verejný prísľub občanom, ukážte snahu, že chcete, aby sme to mali zamenej. To je celé. O nič iné tu nejde, nespomínajte pána Vlka, to s ním nemá nič spoločné. Ale má. Nemá to s pánom Vlkom nič. Pre koho ideme lobovať? Pre koho? Pre nižšiu cenu. Pre nižšiu cenu, pre občanov. Pre nižšiu cenu?
nižšiu cenu pre obec? Či stiaľná 1,29, to majú zverejnené. My nejdeme lobovať nižšiu cenu. My ideme lobovať za pána Voka. To je váš názor, to je, neviem, či to je vaša mantra, alebo čo. Ja sa nebavím o pánovi Vokovi, opakujem. Ja chcem vylobovať aspoň z tej čovky skútov prísľub, že naše odpadové vody budú brať tým pádom. To je jedno, či si Ferka mrkvičku objednám, ale bude lacnejší, pretože mi to z Jura odveze do Kútov a nemusí mi chodiť z Osenice, aby mi to v Jure zobral a odviezol do Kútov. Je to chore. To už je jedno pre koho, ale poďme to dohodnúť. Ste ochotná tam so mnou? To je fajn. Správme to pre občanov. Budete prosím. Taká dobrá? Nech sa páči, pán Mračná. Ja? Keď už takto o lobovaní hovoríme, kde sa zdá, že mám zahýbli, nemohla by ísť tam starostka lobovať, aby bola cvičná? Mohla, skúste ju poprosiť. Je štatutár obce, čo bude v jej sila ho na urobi. Pán Mračná, vy ste veľký demagóg, vy si tu rozprávate, idete si stále svoje, ale povedzte fakty. Zavádzate ľudí, nerozprávate pravdu. Pozor, vy veľmi dobre viete, o čom sa tu bavíme, vy veľmi dobre viete, o čo tu ide. To znamená, hovorte ľuďom fakty. Zavádzate a klamete. Tak veľký pozor na to, čo rozprávate aj vy. A hovoríte tu o súdoch a ja neviem o čom. Pozor na to. Nech sa páči. Na aké obdobie časové je teda toto výberové konanie, ktoré vyhrala táto firma, uzavreté? A či tam máme stanovené zmluvy a nejakú výpovednú lehotu? A aké sú sankcie, keďže sa rozhodneme toto výberové konanie zrušiť? Keby je možné to uzavrieť s nimi do tejto zmluvy? Zmluva je zverejnená na internete, je na obdobie 2 rokov. Nech sa páči. Je tam zadaná aj výpovedná lehota, alebo proste je to stanovené? Je tam nejaká sankčná pokuta za to, že sa vypoveda skoršie? Nie. Trojmesačná výpovedná lehota je tam kedykoľvek. Keď bude dohoda o obstrán, kedykoľvek. Nech sa páči, pán Molza. Prosím vás, ak v podstate za občanov, asi zasa sú tu dva také rôzne pohľady. To, čo je verejná súťaž, to je pre obecné objekty. To, čo je pre občanov, naozaj môže každý požiadať akúkoľvek službu. Čiže naozaj, skúste pochopiť a rozdeliť to na dve roviny. Jedna vec, to, čo je vysúťažené, je pre obecné objekty. Áno. To, čo hovorí pani poslankyňa, tiež je jedna z možností, že by sa dala vysúťažiť, alebo teda osloviť tá čistička odpadových vôd, že či je možné pre občanov, čiže to je tá druhá stránka veci, nie to, čo už je vysúťažené, pardon, pre občanov, hej, s trvalým pobytom, alebo neviem už akokoľvek by sa to dohodlo, dať nižšia cena. Kto to bude dovážať, naozaj teraz neberte mená, je to úplne jedno. Len, či je možné dať nižšiu cenu. Či mu to zoberú za nižšiu cenu pre občanov. Áno, takže to, čo aj pán hovoril, nejde tu o vypovedanie zmluvy. Tá zmluva je uzavretá, pretože prebehlo verejné obstarávanie. Teraz sa zameráme na tú druhú stranu. Či je možné len pre občanov, teda pre súkromné fyzické osoby, zistiť, či je možné dať nižšiu cenu. Pán Moza, ako tu hovoríme o niečom, že tá cena za prečistenie je stanovená. Pán Moza ma pochopil, ja veľmi pekne ďakujem. Pán Mračná ma nikdy nepochopí, lebo to pochopiť nechce, to je celé. Takže ide si každý svoje. Ďakujem. Pýtam sa poslednýkrát, pani starostka, či ste ochotná so mnou do tej čovky ísť a rozprávať sa s tými ľuďmi, ktorí o tom rozhodujú. Viete čo? Povedzte mi. Samozrejme, že prv sa poradím s právnikom. Ja? Áno. Čo to má s právnikom, prosím? Jak potom dojdú k tomu tí, čo bývajú na bytovkách? Tí budú mať inú cenu? Však toto sa... To je všetko o dohode. Teraz uzavrieme zmluvu s firmou, ktorá vyhrala výberové konanie. Od 1. marca, áno, od 1. marca si budú robiť to, čo si vysúťažili. Tu obecné budovy. Tu ide o to, aby
vy ako štatutár obce ste ukázali smerom k občanom, že idete urobiť maximum, aby sme šetrili životné prostredie v prvom rade, pretože keď bude nižšia cena, všetci budú ochotní toto zaplatiť, aby sme si to tu nerozlievali vedľa seba. Chcem vás poprosiť, môžete tam ísť so mnou do tej čovky? Budete dobrá? Ja si to prvú prekonzultujem s právnikom. To má s právnikom, nechápem stále. Nechápem. Pro občana nebyla peníze. Zákona si mňa to tak odvrtne. Pro občana nebyla peníze. Ja si to prekonzultujem, ja som nič iné nepovedala. Proč teraz ste na svojich funkcii, když potrebujete mu právnika, aby ste sa zeptáte, že si to bude vyvážiť za občany? Ale prestaňte kričať, nech sa páči, pán Hovoš. Ja by som sa chcel spýtať takto. Keď sa praví zmluva s osenicou, príklad hovorím, áno. Ja si objednám, tak jak ste hlásili u vás, aby mi to prišli vyviesť. Čo, na koho sa obrátim, keď oni mi neprídu a ja budem mať plnú zubu len kvôli tomu, že oni mi povedia, my teraz nemôžeme, lebo tí vyhovorky sa nájdu hociako. Čo spravím, za koho pôjdem za vami, alebo za nimi? Kine zmluva, oni so mnou zmluvu nerobili žiadnu. Čo spravíme potom? Tu nejde o to, Martula, že koľko mi zaplatím. Tak ja hovorím, starostka, tam je stanovená cena, tak je stočné, či to budú mať vodárne, lebo do kanalizácie zaplatím euro 10 za kubík a je. Aj tuto je tá cena, tu ide o to, jak to doviez a odviez. Pán Hološ, ja som vám povedala, že dopredu ja neviem, jak to bude. Keď si predstavíme, že denne sa viac jak 6, 7, 8 fekálov denne neotočí. Neotočí viac, hej. Takže musíme počkať, jak sa toto utrasie. Ja vám to dopredu neviem povedať, skutočne. Ja to viem, je to nová situácia, ja hej. Ja vám nečakám teraz odpoveď. Áno. Ja len aby sa na toto myslelo. Len ide o to, aby sme proste túto situáciu nejak zvládli. Ja dám aj na internetovú stránku číslo na pána Emricha z Oseku, ktorý takisto vyváža, takže... 60. Prosím? 160, že mám ponúkol 160 €. Máme 50. Lebo to by mohol potom každý si jakú z tej určiť cenu, veď to sa nedá tak. Ja vás chápem, pán Hološ, keby náhodou, že máte problém, tak ako mi povie, ja teraz fakt vám neviem povedať, jak sa to vybrbí, skutočne. No to... Dobre, ďakujem. Mne to nie je potom takto, to oni môžu robiť, čo chcú, ale nebudeme jak na špagáte. A on nepríde a teraz to... Ale nemôže neprísť, no. Dobre, ďakujem. Len taká poznámka. Do čovky môže to vážať odpadové vody. Osoba na to oprávnená, osoba tým poverená a obec. Obec. My ako obec môžeme vyvážať do čovky ako obec. Koho si my zazmluvníme, aby to odviezol z bodu A do bodu B, tam to vypustil. To už je čistý iba na dohode. A proč to nemôže byť niekto na dohode? V prípade tom, že bude mať obec urobenú zmluvu s čističkou, všetko je možné. Ale na to, aby mala obec urobenú zmluvu s čističkou, je treba vyvinúť aktivitu. A o tom toto je. Pre občanov je obrovský rozdiel pre obecné budovy, od ktorých potrebuje všetky papiere, všetko možné, a od občanov. Nepleťte si to, fakt, je to úplne oddelené. Obecné budovy sú niečo úplne iné, ako sú vaše domy. Áno? Ja si myslím, že obec, keby zakročila v tomto prípade, že dá sa urobiť, dohoda. Určite sa bude dať urobiť dohoda. Len... Ale...
Pretože v tom prípade, keď podniká v nakladaní s odpadom, keď má svoje fekálne vozidlo, vtedy môže vyvážať. Mysleli, že by sme sa ich opýtali, či by nás mohli zazmluvniť. To je celé. Pre ľudí, pre občanov, obecné budovy, ako dojdú, tak dojdú. To by sme riešili operatívne. Tu sa teraz bavíme len o občanov. Či by ste to vedeli pre nás urobiť? My sme ochotní toto platiť, ale nie 53 eur, to nedáme. Ani dôchodcovia to nedajú. Opýtali ste sa dôchodcov, trebárs mali tu nejaké stretnutie, opýtali ste sa ich, či budú mať 50 eur na vývoz napríklad. My ste sa neopýtali, lebo tí pozerali jak puci potom, keď ste to dali vyhlásiť. Oni sa zlakli, že teraz čo, to z toho dôchodku budú platiť? Marta, ja chápem, že je to iná suma. To je diametrálne odlišná suma od tej, ktorú sme mali doteraz. O to ide. Čiže či ste ochotná vyvinúť aktivitu smerom k Čovke do Kutov, ja budem k dispozícii 24 hodín, kedykoľvek ma oslovíte, idem s vami. Dobre, ďakujem veľmi pekne, potom vás oslovím. Ďakujem. Ja by som to chtěl jenom, nebo tak, bych chtěl říct, že ono to v podstatě bude mít potom následky. Jestliže obecní byty se budou vyvážet za 53 euro, a rodinné baráky, dejme tomu za 12, za 15, a rodinné domy se vyvážejí na pole, a toto se bude vyvážet na Čovku. Je to otázka času, kdy lidé, kteří musí platit 53, budou do toho šťourat, proč oni tolik, a my jenom tolik. A potom se to uzavře s tím, že zakáže se vývoz na pole, a i ty rodinné baráky budou muset vozit na Čovku. Takže my se dostaneme taky na částku 53 euro. Tak. Už teraz, v podstatě, áno. To je takový istý závod, že my to akože robíme. Takže je to jak časovaná bomba, to je jenom otázka všetko, času. Áno, pán Brazdil má pravdu, je to časovaná bomba. Tu tento problém majú obce, aj ktoré majú čistiarne odpadových vôd, lebo nie všetci sa napojili na kanalizáciu. Sú tam aj občania, ktorí teda sa pripájali neskoršie, čiže musia si zaplatiť poplatok, a proste, aby teda tú prípojku, povedzme tak, prípojku, ktorú neplatia, a takýto istý problém, že to vyvážajú po poliach, je aj v Šajdíkových Humencoch, kde majú kanalizáciu. Proste tiež je to aj o ľuďoch. Ale majú aspoň kostičku, my nemáme nič napríklad. My musíme byť teraz závislí od toho, či nás tuty zoberú alebo nie. My si môžeme predstavovať iba sumy, za ktoré to budeme musieť dávať robiť, bohužiaľ. A máme tu kúty zároveň, čiže naša priorita aj tak momentálne je, budeme to riešiť po zastupiteľstve, dávali sme robiť cenovú ponuku na čističku, tak som zvedala, čo z toho vyjde. Venujeme sa kanalizácii, venujeme sa čistička momentálne, čiže keď budeme vedieť, kde sa čo môžeme venovať, už detaľnejšie dáme vám vedieť. Duša. Jedna z priorit zastupiteľstva je vyriešiť nakladanie s odpadovými vodami. Chceli sme týmto rozpútať verejný záujem a verejný tlak na túto tému, čo sa nám myslím podarilo. A chceli sme, aby verejnosť videla a spoznala skutočný stav veci. A som rád, že tu je toľko ľudí a dúfam, že toľko ľudí sem aj bude chodiť naďalej a bude sa zaujímať o túto tému a neustále vytvárať verejný tlak na riešenie tohto celého problému. Ďakujem. Dobre, ďakujem pánovi Vlkovi. Dovolím si všetkým poďakovať za účasť a poprosím poslancov, aby sme sa zdržali na krátku pracovnú poradu. Ďakujem všetkým.